Vážené dámy, vážení páni, želám vám krásne nedeľné odpoludnie. Hovorím krásne, pretože naozaj vyzeralo to fakt, že dosť desne s tým dažďom. Pevne veríme, že nejaká hodinka nám ešte teda naozaj bude prijať. Dovoľte, aby som vás teda všetkých čo najsrdečnejšie privítala na 8. ročníku benefičného koncertu Koncert pre Áliu. A vítam vás teda nielen v mene občianskeho združenia Ália pre pomoc postihnutým občanom, ale hlavne vás vítam v mene všetkých klientov, ktorým Domov sociálnych služieb Ália poskytuje sociálnu službu, pretože tento koncert je práve pre nich. A vítam teda všetkých vás, všetkých našich kamarátov z Álie, ale ako by to teda bolo na benefičnom koncerte, ak by som neprivítala aj našich kamarátov a kapelníkov. Takže vítajte a sme veľmi radi, že ste sa v rámci beneficie rozhodli tento koncert venovať práve nám. Ďakujeme veľmi pekne a ešte jedna taká informácia, ak by ste sa rozhodli nás finančne podporiť. Tieto finančné prostriedky v rámci verejnej zbierky použijeme na zakúpenie materiálových vecí pre ergoterapeutické dielne, kde naozaj väčšinu času klienti trávia svoj čas počas bežných pracovných dní. Tak ešte raz vítajte a príjemný zážitok. Ďakujeme pekne.